ste poverčivá? Niektorí ľudia sú poverčiví. Napríklad, keď cez cestu prebehne čierna mačka, alebo tak, to ste poverčivá? A tak bola, keď som bola mladšia, sem tam a teraz už to nejak tak ani nevšímam. Už ma to tak prešlo asi. A čo ste boli poverčivá? Čo to bolo napríklad? Tak na tú mačku a že kominára, keďže za gombík sa chytiť a také tie menšie. Menšie také veci, ale inak není som nejaká poverčivá, že by som bola. Takže myslíte si, že možno čo má prísť, to príde a poveria si ti nepomôžu? Tak, presne ako hovoríte. Čo má byť a čo nie, tak si nepomôžeme v tom už. Ste poverčiví? Nie. Čo si myslíte o ľuďoch, ktorí sú poverčiví, že sa boja čiernej mačky, boja sa zabiť pavúka? To je blbosť. Keď sa toho bojí, tak sa to iba priobolava. To je hlúposť. Čo sa mám bať? Prejde čierna mačka, čo mi môže spraviť? Radšej by som sa bal nejakej vojny, alebo že ma prejde auto, to skôr. Takže tak. Ste poverčiví? Väčšina ľudí sú poverčiví. Majú tie nejaké svoje povery? Ste aj vy poverčiví? Nie. Čo si myslíte o ľuďoch, ktorí sú poverčiví? Že sú to nejaké výmysly, klamstva, alebo sa len niečoho boja? Nie, tak... Ani nie. Tak nepovažujem ich za zvláštnych, ale osud je nejaký taký, ako niečo je asi dané, no, ale nevieme, či je to tak, alebo tak neviem. Neviem to posúdiť, no. Tak by som ako povedal, no. Ste poverčiví, veľa ľudí, napríklad keď prebehne cez cestu čierna mačka, tak si tak spovedia fuj, alebo teda sa vôbec nevyberú na cestu. Ste poverčiví aj vy? Áno, ale... Na toto vám neodpoviem. A v čom ste poverčiví? Čo je také, že aj si poviete, toto nie? No tak to je veľa prípadov, ale bohužiaľ no. Skúste napríklad, niekto sa pavúkov bojí, že keď zabije pavúka, je to nešťastie, keď sa rozbije zrkadlo. Skúste niečo. To nie. A čo teda? No tak čo ja viem, poverčivosť, no to ja zahádzam za hlavu. Takže snažíte sa... Čo má byť, to sa stane. A čo nie, tak to sa nestane. Jasné. To každý má napísané. Už dopredu, ako náhle sa narodí. Takže to darmo. Poverčivo zahádzujem za hlavu. Super. Čo má byť, to sa stane. Bohužiaľ. Ste poverčivá, ak áno. Aké konkrétne prípady? Kedy je tá poverčivosť? Ani nie. Stránim sa toho, nie som poverčivá. A čo myslíte o ľuďoch, ktorí sú poverčiví? Len zbytočne majú pred niečím strach, paniku, alebo ako to je? No, predovšetkým majú asi strach sami pred sebou a niečo si priznať. Ste poverčiví, lebo veľa ľudí teda, keď prejde nejaká napríklad čierna mačka cez cestu, urobia tfuj, alebo nedaj Bože, teda ani nevyrazia. Ako ste na tom vy? Ja som neni poverčivý. Každý je strojcom svojho osudu sám, takže ja si myslím, že tak. Ja si trošku som. Áno, a v čom? Asi som sa zamotala. Tak existujú rôzne povery, ja neviem, so zrkadlom, s pavúkom, tie zvieratka. Neviem. Keď povieš tú čiernu mačku teda. Tak asi teda, no, tak jedine s tou čiernou mačkou, no. Veľa ľudí je poverčivých. Keď prejde cez cestu napríklad čierna mačka, tak si budú odplujú, alebo teda radšej ani možno nevyjdu. Ste poverčiví? Nie, takéto veci vôbec neriešim, absolútne. Čierna mačka, zelená mačka, to je jedno, aká mačka. Čo si myslíte o ľuďoch, čo sú poverčiví, že len zbytočne stresujú z toho, alebo? Neviem, mám povedať na to odpovedať otázku. Niektorí ľudia sú poverčiví, keď prejde čierna mačka cez cestu, povedia si tfuj, ste aj vy poverčivá. S týmto, hej. A s čím ešte? Mačkou. A už asi s ničím takým. Možno zrkadlo, keď sa rozbije pavúčik? Nie, to nie. Takže len čierna mačka, čo robíte, keď vám cez cestu, nedaj Bože, prebehne? Odplujem si.